Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem virtuálnemu domu, tak ako ho vytvára React.js. Prechádzam do novej kapitoly. Budem sa tu venovať dôležitému pojmu, ako je stav. Vlasy a stav, to sú dva najdôležitejšie pojmy v React.js. Pretože je to nultý level, tak tu máme aj tutoriál. Ten tutoriál si otvorím na spodu a môžem ho čítať. Prvú vec, ktorú musíme urobiť, je určiť si ten koreňový virtuálny dom. Ten koreňový virtuálny uzol. Tak je to presne. Keď sa pozrieme na túto metódu render, tak tento riadok, čo je aj tento riadok, sa premení vďaka Babelu na takýto riadok. Ten ako keby HTML tag Babel nahradí volaním metódy vytvor prvok a argumentom bude práve to app. Pri názvoch tých elementov používame vždy prvé písmeno veľké, aby to Babel vedel rozoznať ako premennú. Takže úzol, ten koreňový úzol v našom virtuálnom dome je app. Takže start a app. App je funkčný komponent, to znamená, je to funkcia, ktorá prijíma vlasy a vráti niečo, čo sa dá zobraziť. A to, čo sa dá zobraziť, môže byť reaktorský element, reťazec, null, undefined, alebo, ako to často býva, je to celé pole toho, čo sa môže zobraziť. Nemáme tu žiadne vlasy, nevidíme tu žiadny atribút, takže vlasy budú prázdne. Takže môžeme dať aktualizovať, ale stav už nebude prázdny. Stav bude predstavovať pole a toto pole sa bude meniť podľa toho, ako bude užívateľ pracovať na stránke, ako bude reagovať na tento komponent. Tá premenná app, táto premenná, obsahuje referenciu na funkciu. Keď sa pozrieme do tela funkcie, tak vidíme, že v tom tele sa volá táto funkcia použiť stav s argumentom 0. Samozrejme, keby sme mali kompletný program, okrem Reactu by sme museli naimportovať aj túto funkciu. Pretože táto funkcia, ako vidíme, tu nie je nikde definovaná, je to funkcia, ktorú definuje priamo React. Preto ju musíme naimportovať. No a počet prvkov, ktorý bude v tom stave, záleží na tom, koľko razy tu bude tá metóda použiť stav volaná. Myslím to volanie priamo v kóde, nie potom pri zmene. Pretože ako neskôr uvidíme, môžeme tu mať aj ďalší riadok s ďalšou konštantou a s ďalšou deštrukciou. Toto je nová syntax. Používa sa aj v normálnom JavaScripte, pretože táto funkcia nám vracia pole. A my si z toho pola vyberieme premennú počítadlo a funkciu na stav počítadlo. Vždy je taký úzus, že sa to použije to set a potom samozrejme veľké písmeno, ťavý zápis a táto funkcia nám mení ten stav. A okrem toho, že mení stav, keby sme videli definíciu tej funkcie, tak okrem toho, že mení stav, tak aj znovu renderuje ten virtuálny dom.
Takže môžeme si nastaviť aktuálnu hodnotu, preto počítadlo na 0, pretože tu je 0. Môžeme to aktualizovať. Tu by sme mohli použiť aj LED. Dobre, keď sa pozrieme na ten kód, tak máme tu return a to je to, čo sa bude dávať do toho virtuálneho domu. Máme tu div, takže dieťa menom div. No a nemáme tu žiadne vlasy, takže to môžeme hneď aktualizovať. A div, tento div má dve deti, tlačidlo a ďalší div. A div tu má atribút pri kliknutí, takže budeme mať vlas. A hodnotou tohto atribútu je poprvýkrát v tejto sérii funkcia. Pretože toto je funkcia. No a vtedy tam nepíšeme priamo názov tej funkcie, použijeme iba takýto zápis. To nemá nič spoločné s Reactom, to je len spôsob, ako funguje Vakata. Takže pridáme si tlačidlo. A ideme ten vlas dať. Pri kliknutí. Dvojbodka a funkcia. Môžeme to aktualizovať. Tlačidlo má svoje vlastné dieťa, textový úzol s textom klikni ma alebo klikni na mňa. Takže textový úzol a obsah klikni. Takže tlačidlo máme za sebou. Div teraz vytvoríme a opäť ten div má textové dieťa a hodnotou bude hodnota tej stavovej premennej tejto. To sme nastavili na 0. To vidíme aj tu, že keď si pozrieme stav 0. Takže ideme vytvoriť ten div. To je dieťa tohto divu. Div. Nemáme tu žiadny vlas. Textový úzol. A hodnotu z toho stavu 0. Máme to hotovo. Môžeme odoslať, submit a teraz máme premeniť ten virtuálny dom na aktuálny dom. V aktuálnom alebo skutočnom dome nebudú tie užívateľské tagy ako je app. Vlastne všetko okrem app tam bude. Máme tam div, ten nemá žiadne vlasy, takže obyčajný div. Tlačidlo, ten alebo to má tie vlasy. Pri kliknutí, tu máme text, klikni na mňa. A ďalší div, takže štart, začneme týmto divom. To bude teraz v skutočnom dome koreňový tak. Takže žiadne propy. Si to dám teraz na celú obrazovku, potom sa vrátim späť. Takže idem na toto tlačidlo. To som klikol na zelenú ikonku na plusku. Tlačidlo. To má atribút. Vlas pri kliknutí sa bude volať funkcia. Máme tam aj ten text. Klikli na mňa.
Teraz nie som si istý, či to bolo s malým alebo veľkým. Vyskúšam to najskôr s malým. Dobre. Súrodenec pre to tlačidlo alebo dieťa pre div je ďalšie div. A tam potrebujeme text a hodnotou je 0. Máme hotový aj skutočný dom, virtuálny dom, skutočný dom, môžeme to odoslať. A teraz vidíme, že užívateľ klikov, to máme zvýraznené touto sivou farbou. Takže môžeme si znova pozrieť tutoriál. No a ako sme videli, k tomu tlačidlu je priradený ovládač udalosti. Ovládač udalosti, v ktorom sa volá tá metóda nastav stav. A tá metóda nastav stav, ako už vieme, robí dve veci. Najskôr modifikuje prvý element, čiže tento prvý prvok v tom stavovom poli a opäť renderuje ten komponent. Tu hovoríme, že chceme nastaviť ten stav na to, čo tam bolo, plus 1. To znamená, zmeníme v tom stave tú hodnotu na 1. Teraz klikneme na túto prvú ikonku. Vlasy necháme tak, ako sú. Len stav zmeníme na 1. Môžeme to aktualizovať. No a sme sa dostali už v podstate na koniec. No a máme teraz zmodifikovaný virtuálny dom. A potom ešte musíme skonvertovať ten virtuálny dom na skutočný dom. Takže sme na konci tutoriálu, toto môžeme zatvoriť. Vrátime sa k zobrazeniu na celú obrazovku. Takže môžeme to odoslať. Sme teraz v etape, keď modifikujeme stav. Udalosť kliknutie myši. Niečo som zabudol. Nezmenil som pravdepodobne tento textový uzol, je to tak. Takže tu je jednotka, aj stavová jednotka. A teraz by to už malo byť v poriadku. Vytvoríme ešte ten skutočný dom. Tu zmeníme ten text na 1. Aktualizácia, odoslať. Užívateľ znovu klikol. Opäť sa zvýši stavová premenná počítadlo o 1, čiže na 2. Nesmieme zabudnúť zmeniť aj toto, pretože ako sme si povedali, keď sa zavolá táto metóda aktualizuje stav, tak sa jednak zmení tá stavová premenná a jednak sa aj znova renderuje virtuálny dom, ktorý spôsobí potom aj renderovanie toho skutočného domu. Virtuálny dom sa v podstate ani nerenderuje, renderuje sa iba ten skutočný dom. Lepšie bude povedať, zmení sa virtuálny dom, ktorý spôsobí to, že sa bude renderovať skutočný dom. Tak by to malo byť. Takže 2. Odošleme to a ideme zmeniť ten skutočný dom. Ideme renderovať skutočný dom už s novou hodnotou, s 2. Aktualizácia a odoslať. A je za nami prvý stavový level.